Ahojte, toto video by som kľudne nazval ako video SMS-kovania do tretích krajín. Čo sa mi vlastne stalo? Včera som si kontroloval spotrebu telefónu, kde som zistil, že mám odoslaných 361 správ nad rámec paušálu, čo mi nedalo a 40 eur mi to navýšilo zatiaľ účet do konca zúčtovacieho obdobia. Tak som sa spojil s operátorom, a operátor mi povedal, že ma prepojí na technika a technik mi zavolá, že zrejme mám v telefóne nejaký vírus. Zavolal mi technik, ktorý mi odporučil, aby som si stiahol nejaký antivírový program. Po prípade dal telefón do základných nastavení, lebo údajne mi ide v pozadí nejaká aplikácia, ktorá sama odosiela správy do tretích krajín. Vymenoval tam asi pár krajín, Brazília, neviem čo ešte, ale o to nejde, do akých krajín. Proste tak som mu povedal, nech mi vyblokuje čísla, na ktoré to odosiela. On mi oznámil, že čísla, na ktoré mi to odosiela, sú náhodne generované. Takže on s tým nevie nič spraviť. A oni sú len poskytovateľ služieb a ja som zákazník, ktorý využíva ich služby a s mojím telefónom nič nemajú spoločné. Tak som si stiahol antivírový program. Od včera večera mi to neodoslalo ani jednu správu zatiaľ. No ale stojí ma to o 40 eur viacej na účte, aj keď som sa ho pýtal, či by som to mohol reklamovať, povedal mi, že to sa uvidí, až keď mi ukončia účtovacie obdobie. Ide tu o to, že dajte si pozor na to, skontrolujte si telefóny, po prípade si tiež stiahnite nejaký antivírový program. Medzi odoslanými správami mi to neukázalo absolútne nič. Telefón bol úplne kľudný, nič sa nedialo. Proste tomu nerozumiem, ako je to možné, ale odchádzali mi správy z telefónu. Včera večera mi neodišla ani jedna. Aspoň čo som pozeral na spotrebu. Takže pozrite sa na to a určite sa vyvarujte tejto chybe, ktorá sa stala mne. Ahojte.